Toto je Viktor Vince, ktorého pravdepodobne všetci poznáte. Čau. Ahoj, Saskia. A čo ty tu takto civilne? Mám tu akurát jedného zverenca, ktorý bohužiaľ bol vyvolávaný presne v treťom vyvolávaní, takže medaila to nebude, ale jeho prvá súťaž a dobrá skúsenosť. Povedz jeho meno, kto to bol? Stanislav Zučič. Dobre. A povedz mi, prečo ty nesúťažíš? Ja sa prioritne pripravujem na Diamond Cup a keďže som videl, že toto bude iba open kategória, tak som sa rozhodol, že začnem až majstrovstvami Slovenska, ktoré sú vlastne budúci týždeň. A tak aj v každej príprave, aj v tejto boli nejaké menšie problémy, väčšie teraz konkrétne, nejaké to úmrtie v rodine a podobne, takže tie tréningy nemali takú šťavu, jak som chcel mať, ani tá strava, ani tá nálada. Ale práve kvôli tomu som sa potom rozhodol, že budem bojovať a budem sa snažiť túto sezónu vlastne obhájiť to víťazstvo spred dvoch rokov. A chcem spraviť proste životnú formu aj na Diamond Cup a na všetky ostatné súťaže, kde pôjdem. Chcel by si sa nominovať na majstrovstvá Európy? Tak asi ako každý, áno, určite. Hej. Mňa tie zahraničné súťaže veľmi bavia, keďže na majstrovstvách Slovenska minulý rok som bol 6. tak som mal možnosť od Saxtu vlastne cestovať von a tak, jak som pobehal skoro všetky olympie od Moskvice z Malagu, tak mňa tie súťaže v zahraničí bavia, lebo sa stretávaš proste s inými ľuďmi, iní rozhodcovia ťa posudzujú, iní tréneri sa s tebou rozprávajú a proste chcel by som určite cestovať aj tento rok. Kto sú tvoje vzory? Je mi jedno, či je to fyzik, kulturistika, alebo ja neviem, hoc kto, spevák. Kto sú tvoje vzory? Môj najväčší vzor je asi Arnold. Tak asi ako 90% ľudí povie, tak Arnold je asi môj najväčší vzor, kvôli tomu, že proste tiež malomešťan, nemal to vôbec ľahké celý život a proste sa dopracoval až tam, kam, kde je teraz vlastne. A tiež by som chcel mať takúto nejakú tú cestu, keďže ani moja není bez nejakých problémov, tak jak ani jeho nebola, tak niekde sa vlastne v tom nájdem aj ja, keď si o ňom čítam napríklad, alebo keď rozpráva. Takže určite veľmi rád by som sa s ním aj stretol naživo a dúfam, že sa mi to čoskoro aj podarí. Veľmi málo chlapcov hovorí toto meno, bol by si prekvapený. Až sa obávam, že sa na neho začína zabúdať, aj keď neviem, ako to je možné. Zo slovenských kulturistov, kto? No, veľmi dlho Števo Havlík bol môj taký vzor slovenský a Jaro Horvat tiež. Takže z kulturistov slovenských títo dvaja páni určite. A z českej scény tak Pavol Jablonický. Ja som proste už zastanca tej starej školy, čiže ja skôr idem do tých estetických postav, jak do tých extrémnych, čiže keby som mal menovať niekoho zo svetovej scény, tak určite Cedric McMillan. A s fyzikou klasika Jeremy Buendia, Sadik Hadzovic a Jason Poston. Takže taká tá trojka vlastne, čo aj na Olympii vždy sa umiestňuje. Čo hovoríš na Denisa? Denisa Wolfa? To je zver. Ale veľmi sympatický a vidno na ňom, že je unavený, ale tak asi ako každý kulturista, ktorý cestujú po svete na tieto rôzne akcie a s každým sa veľmi rád odfotí a podebatuje, takže určite si to treba vážiť, lebo nie každý je vlastne taký prístupný. Takže pred týždňom som sa vrátil z FIBA, kde vlastne bol napríklad stánok Simona Pandu a on sa s tebou odfotil len vtedy, keď si niečo kúpila, dokonca si mala prednosť pred ostatnými ľuďmi, ktorí sa len tak chceli odfotiť. Hej? Čiže treba si určite vážiť, že Denis došiel a s každým sa je ochotný odfotiť a podpísať nejaké tie karty a podobne, takže je určite super chlapík. Ešte jedna vec, ktorú sa ťa strašne dlho chcem spýtať a veľmi ma to trápi a neviem na to prísť. Recept na tvoje povestné vločky. No povedz. Gramáže vločiek si každý určí podľa seba, hej. Zvyčajne ženám odporúčam tých 50 gramov vločiek zaliať vriacou vodou. Predtým ešte než ich zaliaš vriacou vodou, pridáš pol čajovej lyžičky škorice, čistej mletej, žiadny škoricový cukor, čistá škorica. Premiešaš, zaleješ to vriacou vodou. Potom tam dáš odmerku proteínu,
A tuto je jeden grif, že vlastne ten proteín musí byť viac zložkový. Hej? Čiže vtedy je vlastne tá kaša taká hustejšia, lebo veľa ľudí tam dáva iba servátku čistú a mi hovoria, že ale moje není také husté. Tak dáš tam vlastne viac zložkový proteín a premiešaš poriadne a na konci tam dáš takých 10 gramov masla. Čisté krávské maslo, vložíš do toho, necháš roztopiť, premiešaš a môžeš to potom už ľubovoľne doplniť nejakým ovocím alebo orieškami a podobne. Prípadne nejaké sirupy, nízkokalorické. Každý, ak si vybere. Konečne to viem. Ďakujem. Dobre, budem ti držať prsty budúci týždeň. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ahoj. Čaute, ahojte.